Volal sa František Bednár, v roku 1984 ma odsúdili za teror paragraf 93 za zaslanie balíka s výbušninou tajomníkovi komunistickej strany. Pripravoval som atentát na prezidenta Husáka. Som ženatý, mám dve deti, bývam v Poprade. A nedáva sa ešte také do tých fráz, že som šťastne ženatý? No, tak to je také otrepané. No, a teraz mi ukážte vy, ako ste stali na svadobnej fotografii. No, si zabudol? Tak to je, zase mi som povedal. Poďte trošku sem. Tak, dobre. Aj ste sa objímali? Ale nie. Nie. Vtedy ešte neletelo takéto veci. Tá. Nie? Nie, to vtedy ešte len decentne. Tak decentne to bolo, hej. Vy poďte trošku dopredu. Tak, super. Chlapci, vy tu. Jeden, druhý. Tak, pred seba. Ty poď dopredu. Ty za neho. Super. Takto. A všetci. Úsmev. No, teraz ti ukážem, ako pred 30 rokmi som musel trénovať uniky, keď sme chystali tie akcie, lebo nikdy nevedeli, keď budeme zháňať zbrane a vybušniny, či nás tam nikto neprekvapí. Preto sme sa potrebovali dostať z miesta. Najhoršie to bolo, keď si mal zlé auto otočené a trebalo rýchlo zmiznúť. Takže sme trénovali tzv. Americkú otočku. Systém spočíval v tom, že sa rozbehneš na spiatočke za čo najväčšiu rýchlosť, aspoň tých 40 a prudko strneš volant. Vtedy sa dostaneš do šmyku, auto sa otočí o 180 stupňov a v tom momente hneď hážeš jednotku a vyrážaš dopredu. Takže teraz to skúsime si v praxi. Pred kým ste utekali? No pred strážnikmi, pred policajtmi. To sa vyskytol na mieste činu. No takže drž sa, priprav sa. Pôjdeme na to. To som vedel, že tu to je zrobiť.
čo mám teraz robiť ja? To čo ja? A ja to nezrobím. A čo si nezrobil? Kam? No tak chod do gadu, plynul pridaj. Ani že vidím. Nevadí. Chod do lava a vytočíš. Nabe rýchlosť. To zvolá. Dobre, jednotka. Jednotka. No. A ideš. No. A teraz natiahneš ručnú brzdu potom, ak budeš mať hodiny. Tam choď, do pneumatik, choď. A ručnú brzdu natiahneš, aby ťa utočilo. Zabereš plyn a ručná. Ale pred pneumatikami. A teraz nepôjdeš, teraz aj ručnú, tak? A nie na pneumatiku, to ryti. Ryti. No. A teraz aj ručnú. No. Dobre, ideš. Doprava, ešte rovne, nie, nie, dobre, pomedzi. No a tam sa utoč, ale to ryti, to ryti. Jak patrno první věc, kterou zde doporučuji, je odvaha být blázen. Bláznem v tom nejkrásnějším slova smyslu. Zkusme být blázny a žádat se vší vážností změnu údajně nezměnitelného. Každý z nás má zkrátka možnost pochopit, že i on, byť by byl sebe bezvýznamnější, může změnit svět. Pakliže aspoň trošku věříme, že jsou věci, které stojí za to, aby člověk pro ně trpěl. V 80. rokoch som bol zamestnaný ako kurič v kotolni na okresnom výbore komunistickej strany v Poprade. A pri tom kúrení som počúval rádio Slobodná Európa, vtedy sa hovoril hodne o solidarite v Poľsku, o výnimočnom stave. No a hlavne porovnávali občanov Československa s občanmi v Poľsku. Dosť tak znevažujúco sa vyjadrovali o občanov tedy Československa, ktorých označili doslova, poď citovať, za ľahostajný a zbabelý národ. Chceli sme dokázať redaktorom Rádia Slobodná Európa, ktorí tvrdili, že sme ľahostajný a zbabelý národ, že tu existuje skupina, ktorá je ochotná a rozhodnutá postaviť sa na odpor proti režimu. V prvom rade sme chceli byť ozbrojení. Najjednoduchší spôsob bol vylúpiť Svezar. Tak zobrali sme tam všetko, čo tam bolo. Čiže všetky pištole, pušky, asi 6000 nábojov. Nešlo o nejakú streľbu za každú cenu, ale proste psychologický účinok. Jadro našej odbojovej skupiny sme tvorili štyria. Ja, dvaja moji kamaráti a jedna žena. Bola to naša priateľka, dlhodobá moja teda, spoľahlivá. Mala podobné názory politické ako ja. Privri oči a skúsi si vybaviť. Ja nemám talent na popisovanie tvári, to vám poviem dopredu, hej, takže to bude asi ťažká práca so mňou. No, bývala, dá sa to tak povedať. Bývala frajerka, neskôr priateľka. Vlasy? Vlasy stredne dlhé. Tlusté alebo riedke? Také stredne priemerné vlasy. Moja priateľka, láska, naša tichá spojka, nenapadná. Nos? Rovný? Nos rovný. Úzky, široký? Skôr uši. Ona vedela všetko, ona vedela aj o tých zbraniach, aj s nami strieľala. Rovnejší, menší? Ale... Nie, taký menší, nie až taký nový. Dobre strieľala na ženu, by som povedal, možno lepšie ako ja. Oči?
utíky oči hore, vyššie, ľavý a pravý, alebo rovnako? Bože, to si nedá spomenúť. Skôr asi budem rovnako. Typu smelu, aký bol? Typu smelu taký decentnejší, menej výrazný, by som povedal. No, mne skôr ten úsmev je ostal v pamäti. Taký v štýle Monalízy. Elektrická rozbuška, dva droty, vyrobili sme bombu, bola v nej reálna výbušnina, ale urobili sme to tak, aby nevybuchla. Moja frajerka nám pri tom pomáhala, ona to balila do krabice. Mala to byť len výstraha. Hotovo, zabaliť, vypísať, odoslať. Komu? Adresátovi. Ale komu? Na dobierku. Komu? Vedúcemu tajomníkovi OVKS z Poprade toho času. Ja, guten Morgen. Entschuldigen Sie bitte. Do you speak English? Yes. Aha, okay. I'm Frank Bender from Slovakia. I'm looking for one friend of mine, and she's working in a hospital. Her name is Jarmila Strauchová. Yeah, I see. She works here. Mm-hmm. Yes. Do you want to visit her? No. I want her telephone number. It is possible. Yes, phone number. Mm-hmm. It's not possible. That's a pity, you know. I'm sorry to disturb you, you know. Goodbye. Oh, it's all right. Goodbye, sir. Bye-bye. Zabereme pohľadne do kopca. Sakra. Rozhodli sme sa, že spravíme niečo veľké. Atentát na komunistického prezidenta Gustáva Husáka. V Tatrách mali komunisti polovnícky zamoček, tam chodili tí najvyšší. Na prístupovej ceste k zamočku zakopeme nálože a keď bude prechádzať prezidentská kolóna, tak ich odpálime. Proti tomu režimu sa musí bojovať. Aktívne. Niekedy aj malý Dávid môže Goliášovi zrobiť problémy. Aby sa ten atentát na prezidenta podaril, potrebovali sme sa spojiť so zahraničnou spravodajskou službou kapitalistického štátu. Tak najpriateľnejšie riešenie bola
tzv. Fingovaná svadobná cesta mňa a mojej priateľky, ktorá vybavila všetky potrebné formality, devizový prísľub, vycestovaciu doložku a tak ďalej. V tomto bare, kde tu teraz sedíme, pred 28 rokmi som sa vybral na cestu ešte z bývalého Československa, to vy už aj neviete, že taký štát nakedy bol, aby som splnil svoju misiu. Hneď po príchode som navštívil najbližšiu poštu, odoslal som telegram na adresu, ktorá bola v Rádiu Slobodná Európa uvedená ako kontaktná. Zaujíme naše spoločné veci. Čakám v kejbare vedľa Jugobanky v Rovini v čase od 9.00 do 9.30. Poznávacie znamenie modré tričko Goldfuss Opus. Čakal som tu jeden deň, druhý deň, no a čakal som tu každý večer až tých 10 dní, všetkých, ktorí som tu bol. No ale nikto neprišiel, takže kladol som si otázku, prečo. Ja som práve že tvrdo uvažoval, že budem emigrovať. Nikto neprišiel, tak som si povedal, tak sa zbalím a pôjdem. A chcel som, aby tá moja priateľka išla so mnou, ale ona nechcela. Dve noci sme proste debatovali na túto tému. Že keby ona vtedy povedala áno, tak by som emigroval. Cítil som sa mizerne, pretože to sa mi zdalo, ako keby som sa vracal proste na cintorín niekde. To Československé, keď som videl tam tie odúte ksichty, tých colníkov, proste tých poražníkov so psami a samopaly, no tak to proste jak do basy, keby som tu prišiel. Prepáčte, že vyrušujem, František Bednár. Viete čo, mal by som vám jednu prosbu. Viete čo, Jarka teraz pracuje niekde v zahraničí. Nebolo by možné, aby ste mi dali na ňu telefónny kontakt? Viete čo, nehnevajte sa, ale nedám vám, pretože vy ste už dávno skončili a budete mať klub. Mm-hmm. No ale tak viete, ja mám pre ňu niečo dôležité. Nedalo by sa to nejak tak? Ja nechcem jej ublížiť, nič proste tam ide len o... Nehnevajte sa, ale nie. Tak. Sa dá robiť, no žiaľ Bohu. Tak prepáčte, som vyrušil, dovidenia. Keď som prišiel domov... S Jarmilou sme sa rozišli. Predstavoval som si to takto. Ak by došlo k najhoršiemu a bol by som odhalený, a zistil cez kúkatko na dverách, že pri dverách stoja policajti, čo najrychlejšie by som sa obliekol, vzal si zbraň a vyskočil z balkóna a utekal čo najrychlejšie do Poľska. Thank you.
že to zatknutie prebehlo tak, ako som si to vôbec nepredstavoval. Nebolo to ani doma, nebolo to ani v práci, bolo to v meste. Prechádzal som túto cez námestie, vyskočili štyria chlapici, no Fero, poď ideme na pivo. No, obehli ma dookola, no a musel som ísť na pivo už. Nakoniec som dostal 14 rokov. Po prevrate ma prepustili na slobodu. Ako som sa oženil? Nuž ako 30-ročný starší chlap, ktorý už zistil, že potrebuje mať svoje zázemie a mal by som sedieť. Super, perfektne. A úsmev všetci. Ste šťastná rodina? Ste či nie ste? Teraz áno. Naťahnu dož, vieš, hej? Dozadu poistka, dopredu odistené, dozadu je zaistené. Keď ste strieľať dvoma rukami, môžete aj dvoma rukami strieľať, ale športovo sa to robí s jednou rukou, tak to nie. A dopredu odisti si. Áno, ja si to odistím. S týmto palcom to sa dá odistiť. Najprv si to. Skús jednou rukou, tak, nájdi sa dopredu. Do toho tretieho. Tak. Ale sluchátka nemáš. No tak mi daj. O. Ideš. Odistiť. Ale neotáčaš, vždycky si zvykaj to držať dopredu. To znamená, že otočíš. Hej. To nemôžeš s tým kývať ako z varechov v kuchyni. No. Z varechov tiež treba vedieť trafiť. Dobre, ďalej. Trafiť. To mi dosť trazilo. Dobre, výborný. No, čiže asi tak. Som si predstavol ideálne rande. Zabral by som priateľku niekde k rybníku, keby tam bol taký pekný západ slnka. Zabral by som výbušninu, dal by som do vody, tak aby to nevidela. Aby som to potom odpálil, aby sa zlakla, aby sa vržila na mňa. Neboj sa, to nebolo také silné. Ako voľnú to spravilo. Ale tak na rande, no. Pri vode. Posedla tmou,
ti do sed hlasvou, no ti mne vrátiť sa tam, kde budú na vieky sa, kde miesto úsmievu tvých čeká je žalostnú slík a miesto lásky nás dvou krajina posedlá tmou. Západ v očích ti plál, s tebou sem naposled stál, i když si čakala víc, přišel sem ti tenkrát říct, že mám tě na každý pád, jedinou na světě rád, a pak sem zase jel dál. A západ v očích ti plál. Da-ra-ra-ra-ra-ra-ra. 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 Da-ra-ra-ra-ra-ra-ra.